Edith schytala pred hodinou strelnú ranu do hrudníka. To je Ralph Fossey. Kordit na ruke potvrdzuje, že zastrelil Edith Lahelovú. Náš páchateľ príde a ten, kto bol uväznený vnútri, ho potom zabije. Edith vraj takmer nevychádzala z domu. Pred susedmi sa skrýš. Už zostáva len otázka, prečo ho tam tá bláznivá žena zamkla. Hawaii 5.0 v sobotu o 20.10 na Wow.